s tou premenou, že čo sa bude diať. Deti si na začiatku roka môžu v rámci skautského oddielu dohodnúť, aké výlety chcú absolvovať. To je veľkým bonusom v skautskej výchove. Čo keby ste si ešte spomínali na nejaký príjemný zážitok, ak sa dá tak v stručnosti povedať, keďže sa nám blíži už koniec relácie, možno nejakú takú záverečnú bodku, niečo príjemné, čo ste zažili nedávno, alebo aj v mladosti. Môžem povedať, že dodnes, keď mám povedzme, keď to aj v práci, keď som pod nejakým silným stresom, alebo mám nejaké ťažšie obdobie v živote, vždy sa mentálne vraciam na skautský tábor. Pre mňa je to taká tá oáza, kde počas noci pod hviezdami, pri tej úžasnej atmosfére, keď som sa vlastne na kosme, tam sa pre ne Asmarka, neberím to. keď sa vraciam táborom a sa to taký úspešných skautských podujatí, aby stále pribúdali počty skautov. Nech sa vám darí. V štúdiu boli Juraj Lizák a Pavol Šveda zo slovenského skautingu. Ešte dodám vysielaciu dvojicu. Za mixážnym pultom bol Matý Chovanec a od mikrofónu sa vám prihovárala Mária Babínská. Asmarka, nejedzím to. Asmara! Necháš to? Nie! Asmara. Parlament dnes nestiahol prerokovať novelu zákona o sociálnom poistení a hlasovať o nej. Schôdza bude zajtra pokračovať. Guvernér Európskej Asmarka, nechaj to! Draghi vyhlásil, že projekt